Typické Arduino dokáže ovládať 6 PWM signálov. Tie sú generované priamo pomocou časovačov. Časovač môžeme použiť aj inak a generovať si toľko PWM signálov, koľko potrebujeme. V tomto príklade ich budeme generovať 8. Použijeme jednoduché zapojenie. Arduino Pro Mini na dvoch mini breadboardoch. Treba použiť také, čo majú výstupky a jednotlivé breadboardy možno pomocou nich spojiť. Na breadboard pripojíme Arduino a LED diody spolu s rezistormi. Ja používam vlastnú dosku na LED diody, aby som nemusel používať veľa pripojovacích vodičov. Jednotlivé LED diody musíme pripojiť na vhodné piny na Arduine. Ja používam piny TX, RX, 2, 3, 4, 5, 6 a 7, pretože všetky sú na porte D. To umožňuje ovládať všetkých 8 LED diód jedným priradením hodnoty do registra. Pre každú diódu používam 256 odtieňov jasu a celá animácia sa zobrazuje 75 krát za sekundu. Preto potrebujem generovať prerušenie na frekvencii 20 kHz. V prerušení sa stále dokola inkrementuje jedno počítadlo a to sa porovnáva s nastavenými hodnotami jasu pre každú diódu. Podľa výsledku porovnania dióda alebo svieti alebo nesvieti. Pretože sa toto deje 75 krát za sekundu, ľudské oko nevidí blikanie, ale odtiene od čiernej až po najjasnejšiu.